tak to sa musíme zahaľovať, no tak už no. Aj v robote treba takto chodiť? Ó, tak chvála Bohu, nie. Á, to sa nám dá. Inak možno robotu. To bude raz aj vrchol striptizového vystúpenia, že si chlap strhne rúško. Záleží na tom, kde ho bude mať. Že by naši hostia chodili nahy a mali by iba rúško. Podľa toho by sme hádali povolanie. Aj po hlavie, aj povolanie. A bolo by to super z toho dôvodu, že dalo by sa to rúško, dajme tomu všelijak namaľovať, vieš? No,